Aloha, srdečne všetkých pozdravujem zo stanice High Seas na Havaji. Tuto vidíte stanicu za mnou. Akorát tu pripravujeme ďalšiu simulovanú mesačnú misiu v spolupráci s americkou armádou. A počas tejto misie budú realizované projekty, ktoré vyhrali tretí ročník súťaže Misia Mars. A jeden z nich je tuto hneď za mňou, trampolína, ako vidíte, ešte rozložená. Akorát tuto členovia posádky pripravujú samotnú trampolínu pre misiu. A testovanie tejto trampolíny a samotný projekt spočíva v tom, že posádka bude robiť rôzny stretching pred a po použitím trampolíny. Budú robiť rôzne cvičenia, teda typy skokov a s rôznymi frekvenciami na samotnej trampolíne, ktorú vidíte za mnou. A potom budú vyplňať rôzne dotazníky, aby mohli študenti na Slovensku z gymnázia Jana Holeho v Trnave zistiť, že či tá trampolína naozaj pomohla posádke, aby sa im možno zlepšil fyzický a psychický stav počas misie, alebo naopak možno im to až tak veľmi neprinieslo niečo, ale ja verím, že mať takýto skvelý spôsob cvičenia počas misie bude veľmi prínosné. Budem sledovať, ako misia pôjde z riadiaceho strediska na Zemi. Nebudem sama súčasťou misie a keďže ide o spoluprácu s americkou armádou, tak nemôžeme žiaľ robiť žiadne videá samotnej posádky, všetko treba nechať dosť utajené, ale aspoň teda vidíte, že pripravujú tam tú trampolínu a veľmi sa tešia na tie rôzne cvičenia a samotné testovanie, ktoré budú prostredníctvom nej robiť. Tak veľká vďaka študentom na Slovensku, že sa zapojili do tohto projektu a že vynašli takýto skvelý spôsob, ako pomôcť simulovaným misiám na mesiaca Mars, tuto na Havaji v spolupráci s rôznymi organizáciami z celého sveta. Ďakujeme. Aloha.